Varujem vás, aby ste túto hru z Dark Webu nikdy nehrali sami, pretože neviem, čo presne sa stane, ak to urobíte. Hra sa volá Connexion a v podstate ide o skrytú webovú stránku. Kulujú o nej legendy, že vám umožní komunikovať so sosnulými, no cez obyčajný Google ju nenájdete. Nefunguje to tak, že si ju jednoducho vyhľadáte. Odkaz vám musí prísť súkromne, zvyčajne cez WhatsApp a ako náhle na ňa raz kliknete, druhýkrát sa už zobraziť nedá. Väčšina ľudí tvrdí, že k nemu dostanete jediný odkaz a ten hovorí nehraj to sám. Ešte predtým, než stránku otvoríte, musíte si pripraviť rituálnu zostavu. Budete potrebovať čiernu sviečku, fotografiu osoby, ktorú chcete kontaktovať a pravdepodobne musí byť už mŕtva, a sluchadlá. Potom nasleduje niečo naozaj bizarné. Musíte napísať svoje meno úplne odzadu a pod neho zapísať dátum svojej smrti. Aj keď ho samozrejme neviete, musíte si to jednoducho tipnúť. Medzi 2. a 3. hodinou ráno potom otvoríte doručený odkaz. A v tomto bode pôvodný príbeh pokračuje konkrétnymi krokmi a udalosťami, ktoré nasledujú po zhasnutí obrazovky. Tieto informácie som sa však rozhodla vynechať. A dôvod je jednoduchý. Nechcem, aby ste mali v rukách kompletný návod a pokúšali sa tieto nebezpečné veci napodobňovať. Skúšať podobné rituály, aj keď sa zdajú byť len mestskou legendou, môže mať zlý vplyv na vašu psychiku a pohodu. Niektoré dvere je lepšie nechať navždy zatvorené. Dúfam, že ste tomu neuverili a nič také nikdy skúšať nebudete. Love you, bye!